Ak správne vyložím jeho sny, pustí ma domov za mojou rodinou. To neviem, ale určite sa to dobre skončí. Druhý bol podobný tomu prvému. Ale teraz suché a prázdne klasy pohltili 7 zdravých a plných. Čo to znamená? Nie sú to 2 sny, ale jeden. Dvojitý symbol toho, čo Boh urobí. Pokračuj. V Egypte nastane 7 úrodných rokov, obdobie hojnosti. To symbolizuje 7 vykrmených kráv a 7 plných klasov. A čo tie chudé kravy? A prázdne klasy? Potom príde 7 rokov hladu. Veľmi krutého hladu, ktorý postihne všetkých naokolo. 7 rokov hladu? 7 rokov? To nemôžeme prežiť? Rozdiel kráľovstvo na niekoľko častí a nad každou ustanou správcu. Ak je zrno správne skladované, vydrží niekoľko rokov. Daj postaviť množstvo kvalitných sípok. Počas 7 rokov hojnosti, rok čo rok, 1/5 úrody uskladni. To vyžaduje množstvo úsilia.